Počúvajte, tak no. S tetovaním je to podľa mňa ako so všetkým, tak niekomu sa to páči, niekomu nie. Ale je to veľká móda. A je to veľká móda a ja by som si vždy, teda keby už na to došlo, tak by som si vždy radšej dala vytetovať nejaký obrázok, aby som vedela, že čo to je a toto tam chcem, lebo tie písma, čo si dávajú napríklad čínskym písmom alebo arabským písmom, to je veľmi nebezpečné, to je jeden taký tater, alebo jak sa oni volajú, vytetoval jednému klientovi tým čínskym písmom, čo chcel, nejaký duchovný zrejme odkaz. A až počase mu nejaký Číňan povedal, že tam má vytetovaný jedálny lístok z pizzerie. Chápu, ja že to, v tomto to veku by som si nechal vytetovať meno a adresu. Ja by som doplnil krvnú skupinu ešte pre istotu. A ja, ale tvoju. Ale